Opera impresario.com odkrýva nám v podstate zaujímavý svet protagonistov, nás, operných spevákov, keďže vieme, že táto opera je vlastne založená na istom konkurze, kde vlastne sa všetci chceme ísť predviesť v čo najlepšom svetle. Každá tá postava prináša nejaké nové prekvapenia a nové odhalenia ich charakterov a vlastne vnútorných bojov a svetov. Vtip a humor v tejto opere nie je taký hneď prvoplánový. Na ten humor si možno divák trošku bude musieť počkať, aj keď sa to zo začiatku opery zdá, lebo všetci prídeme nastajlovaní, tak istým spôsobom nastajlovaní alebo oblečení charakterovo vystižne možno svojej povahe. Možno, že to práve trošku na začiatku diváka oklame, že je to hneď ako keby iskrivé, humorné. Ale skrýva sa vlastne v tejto opere aj istá taká tragikomickosť tých našich osudov, hej, interpretov. Takže je to veľmi zaujímavo spravená opera so zaujímavým libretom. Postava Carmen, ktorú stvárňujem, mi je veľmi sympatická. Možno, že začnem aj tým, že som v podstate nikdy paradoxne netúžila spievať Bizettovu Carmen, aj keď je to nádherná opera a som mezzosoprán, ale tu v tejto opere som dostala taký priestor ja osobne sa pozrieť na túto postavu iným uhlom a musím povedať, že ma to samú prekvapilo a autorka tejto hudby dala veľmi dobrý nástroj. Už len v samotnej prezentácii je sympatické to, že ona každému apeluje, že nemá stres a že sa ničoho nebojí a každému hovorí, nemajte stres. Je tam taká pasáž senza stres, ktorú mám veľmi rada, ale vo vnútri tá Carmen bojuje. Ona má v podstate zvláda boj so sebou, so svojím takým nejakým vnútorným chaosom, ale divák ju vidí ako flegmatičku. To je taký paradoxný pohľad na túto postavu a je mi to sympatické, lebo niekedy ten zvádzaný boj je taký veľmi milý.